Čo je Vexo Bitcoin Cashback? Vexo Bitcoin Cashback je inovatívny vernostný program, ktorý umožňuje komukoľvek získať Bitcoin z každého nákupu u partnerov zapojených do Vexo ekosystému. Tento program poskytuje nakupujúcim jedinečnú príležitosť, ako získať najznámejšiu kryptomenu bez nutnosti investovania, jednoducho tým, že robia to, na čo sú zvyknutí. Nakupujú v kamenných predajniach alebo online takmer dennodenne. Vexo Bitcoin Cashback nie je len o získavaní bitcoinu. Tento program tvoria 3 kľúčové skupiny. Zákazníci, podnikatelia a tzv. Vexo Premium resellery, ktorí medzi sebou spolupracujú vďaka marketingu na adopcii bitcoinu. Prostredníctvom nami vybudovanej aplikácie Vexo pre ľudí a Vexo Business pre firmy vytvárame jedinečný bitcoinový ekosystém. Pozrime sa bližšie na to, ako jednotlivé skupiny profitujú vďaka nášmu ekosystému. Čo z Vexo Bitcoin Cashback získava zákazník? Pre zákazníkov je Bitcoin Cashback jednoduchý spôsob, ako získať Bitcoin z každého nákupu. Stačí, aby pri platbe u našich partnerov ukázali v aplikácii Vexo svoj jedinečný cashbackový QR kód, ktorý obsluha pri platbe v danom podniku naskenuje a zaeviduje sumu nákupu. Bitcoin Cashback sa ihneď automaticky pripíše na Vexo peňaženku zákazníka do Bitcoin Lightning Network a ihneď ho vie ďalej používať. Zákazníci nie sú limitovaní len na platby kryptomenami. Môžu platiť v hotovosti alebo kartou a stále získajú plnú hodnotu cashbacku v bitcoine. To znamená, že nemusia meniť svoje platobné návyky, aby mohli začať zbierať bitcoin. Tento vernostný program nie lenže odmeňuje za vernosť, ale aj motivuje zákazníkov vracať sa do podnikov označených ako Vexo Points, kde môžu pri každej návšteve zbierať viac bitcoinov. Čo z Vexo Bitcoin Cashback získava podnikateľ? Podnikatelia, ktorí sa rozhodnú akceptovať bitcoin za svoje tovary a služby cez virtuálny terminál Vexo, sa stávajú súčasťou celosvetového bitcoinového ekosystému. V rámci Vexo majú prístup k celému rozsahu ponúkaných služieb. Okrem toho sa podnikatelia dostávajú na Vexo CryptoPoints mapu, kde ich kryptonadšenci a iní zákazníci môžu nájsť pri hľadaní miesta, kde sa dá platiť bitcoinom. Podnikateľ získava taktiež vlastný webový profil na Vexowebe, kde sú uvedené základné údaje o jeho podnikaní, otváracie hodiny, fotky alebo špeciálne ponuky a zľavy. Poskytnutím Vexo CRM systému sa podnikateľovi výrazne rozšíri jeho marketingový dosah, kde aj prostredníctvom Vexo aplikácie môže pravidelne pripomínať špeciálne akcie svojim zákazníkom. Každý podnikateľ má svoj rozpočet na marketing. Tento rozpočet môže spolu s nami poskytnúť ako vernostný rabat pre zákazníkov. Jeho percentuálnu výšku si určí samotný podnikateľ sám a Vexo danú časť percent premienia automaticky do odmien pre zákazníkov vo forme Bitcoin Cashback. Firma si tak priláka nielen nových zákazníkov, ktorí hľadajú miesta, kde môžu získať bitcoin späť zo svojich nákupov, ale aj zvýši lojalitu už existujúcich zákazníkov. To všetko vedie k zvýšeniu návštevnosti a tržieb. Čo z Vexo Bitcoin Cashback získava reseller? Vexo resellerom sa môže stať ktokoľvek, kto sa rozhodne budovať bitcoinový ekosystém a zapájať nové bitcoin akceptačné miesta. Reseller si kúpou Vexo licencie otvára svoje vlastné podnikanie a pomáha podnikateľom s aktiváciou Vexo virtuálneho terminálu a aplikácie a aj so zaškolením používania rozhrania aplikácie, prípadne poskytuje technickú podporu. Vexo rozširuje sieť zákazníkov a pridávanie nových firiem aj prostredníctvom odporúčacieho marketingu cez všetky skupiny zákazníkov, firmy a predovšetkým premium resellerov. Ako funguje odmeňovací systém a ako sa prerozdeľuje dohodnutý rabat? Odmeňovací systém v rámci Vexo Bitcoin Cashback je jednoduchý a transparentný. Dohodnutý rabat s podnikom sa prerozdeľuje na dve časti. 70% dostáva zákazník vo forme bitcoinu, ktorý vlastní priamo vo svojej aplikácii Vexo, a zvyšných 30% sa prerozdelí nasledovne. Prvú časť, a to 10%, ostáva pre platformu Vexo. Ďalších 10% z dohodnutého rabatu je priama provízia pre podnikateľa z nákupov jeho registrovaných používateľov, ktorí nakupujú u akýchkoľvek Vexo partnerov poskytujúcich Bitcoin Cashback. Posledných 10% je nepriama provízia iba pre vlastníka Vexo Premium Resellera z nákupov registrovaných používateľov v druhej línii.
Stať sa premium resellerom môže fyzická aj právnická osoba, ktorá si budovaním siete nakupujúcich zákazníkov môže vytvoriť extra príjem. Priamu províziu dostáva firma z nákupov jej priamo registrovaných zákazníkov pod ich firemným účtom. Nepriamu províziu dostáva premium reseller z transakcií, ktoré vykonali zákazníci registrovaní danou firmou. Provízia sa získava aj keď si zákazníci uplatňovali Vexo Bitcoin Cashback u iných Vexo partnerov. Tento strategický odmeňovací model zabezpečuje, že každý účastník ekosystému, zákazník, firma, premium reseller aj Vexo samotné sa rovnomerne podieľajú na zisku. Ako sa môžete zapojiť do Vexo Bitcoin Cashback programu? Ako zákazník jednoduchým stiahnutím aplikácie Vexo a registrácie môžete ihneď začať zbierať Bitcoin pri každom nákupe u našich kryptopartnerov. Podnikateľ, ktorý sa chce stať akceptačným miestom bitcoinových platieb a zároveň poskytovať Bitcoin Cashback, potrebuje na zriadenie virtuálneho terminálu aktivačný kľúč. Ten môžete získať od akéhokoľvek Vexo resellera alebo priamo od nás. Staňte sa súčasťou reálnej kryptomenovej adopcie a začnite profitovať z Vexo už dnes.